Prvá metóda je odporúčaná a najbezpečnejšia možnosť, ktorou je použitie oficiálneho inštalátora Melon Loader. Začnite stiahnutím najnovšieho inštalátora Melon Loader z oficiálnej webovej stránky alebo z GitHubu. Po stiahnutí spustite inštalátor a kliknite na Vybrať, aby ste zvolili .exe súbor vašej hry. Po výbere hry zvoľte možnosť odinštalovať a potvrďte. Inštalátor automaticky odstráni Melon Loader a obnoví vašu hru do pôvodného stavu. Táto metóda odstráni proxy DLL súbory ako version.dll spolu s Melon Loader módmi, pluginmi, priečinkami s používateľskými dátami a všetkými logmi alebo konfiguračnými súbormi. Ak inštalátor nefunguje alebo nie je dostupný, môžete použiť manuálnu odinštaláciu. Najprv vyhľadajte priečinok s vašou hrou. Ak používate Steam, kliknite pravým tlačidlom na hru, prejdite na Spravovať a vyberte Prehliadať miestne súbory. Potom ručne odstráňte súbory súvisiace s Melon Loaderom, ako sú Version DLL, WinHatP DLL alebo Dinput 8 DLL, ale iba v prípade, že ich pridal Melon Loader. Taktiež odstráňte priečinky s Melon Loader módmi, pluginmi a používateľskými dátami, ak nepotrebujete údaje z módov spolu s akýmikoľvek log súbormi Melon Loaderu. Dávajte pozor, aby ste neodstránili pôvodné súbory hry, pokiaľ si nie ste istí, že ich pridal Melon Loader. Pre používateľov Steamu existuje tretia metóda, ako sa uistiť, že je všetko čisté. Otvorte svoju Steam knižnicu, kliknite pravým tlačidlom na hru, prejdite na vlastnosti, potom na nainštalované súbory a kliknite na Overiť integritu herných súborov. Steam prehľadá a obnoví všetky chýbajúce alebo upravené súbory, čím zabezpečí, že vaša hra bude úplne čistá a pripravená na spustenie. To je všetko. Vaša hra by teraz mala byť úplne zbavená Melon Loaderu.